ste milovníkmi mačiek a chceli by ste doma privítať nového člena, dáme vám nápad. Zvieratko nemusíte vždy kupovať, ušetríte tým peniaze a navyše podporíte aj dobrú vec. Ako na to? To nám prezradí už oficiálna členka občianskeho združenia Cat Paradise, pani Katarína Gavalcová. Dobrý deň. Dobrý deň. A bude tu s nami teda aj naša Ivula, Ivana Strážovská, ktorá je vlastne majiteľka adoptovanej mačky a teda nám povie viacej potom k tomu aj ona. Tak začneme ale teda tým združením. Teda čo ste vy vlastne zač? Venujete sa primárne len mačičkám a poďme trošku bližšie priblížiť. Áno, ten Cat Paradise to je vlastne mačací raj po slovensky a venujeme sa primárne mačkám. Občas dostávame aj ohľadom psíkov nejaké, snažíme sa pomôcť a snažíme sa nasmerovať na nejaké iné OZ-ko. Ale sme vždycky nápomocní, ale tie mačičky sú u nás vlastne číslo jedna. Z toho dôvodu, že vlastne aj tie mačky nie je toľko útulkové, nie je toľko ozetie, ktoré by sa venovali mačkám, že skôr je ten problém taký vypuklejší ako u tých psíkov. Pretože tých psíci, oni predsa len majú karanténne stanice, všelijaké takéto zariadenia. Napríklad zatulané psíky šala. Alebo tak, takže sú také proste, kde majú priestory oni na to, že tí psíci tam môžu byť. No a u mačiček je to také horšie, takže my privítame každú pomoc, keď niekto chce dočaskovať mačičku, lebo v podstate my tie priestory nemáme a my ich vlastne môžeme zobrať len toľko, koľko ich vieme umiestniť v dočaskách alebo u seba doma. Určite sa na to teda pozrieme bližšie, ale by som povedala, som teda v úvode povedala, že naša Ivula, tak preto my si týkame, že vlastne Ivulka je teda u nás produkčná na spravodajstve a teda jedna z tých ľudí, ktorá pomohla a adoptovala si mačičku, tak nám povedz tvoj príbeh, možno ako sa ty dostala k tomuto združeniu a teda koho máš nového doma? No tak ja som sa dostala ku Kocurikovi, bolo to cez Facebook a cez moju kamarátku, ktorá zdieľala vlastne Kocurika cez Cat Paradise a ja som vtedy už bola tak rozhodnutá, že by som teda chcela nejakú mačičku, špeciálne teda kocúra som chcela, my máme v rodine samých kocúrov, takže som na nich taká zvyknutá. A zrazu z čista jasná sa zjavil tento kocúr na fotke, veľmi sa mi páčil, tak som si povedala asi po pol hodine rozhodovania, že teda idem napísať a že idem do toho. A v podstate mňa aj vaša kolegyňa potom písala, že to bola najrychlejšia adopcia. Že to trvalo asi nejakých 8 dní, odkedy ho našli. Je to taký špeciálny kúsok, ktorý sa vyštveral na strom, kde prežil 3 dní a v nejakej 12-metrovej výške. Takže potom ho vlastne zachránili a potom sa dostal teda rovno ku mne. Aké si dala meno takémuto akčnému kocúrovi? Volal sa Ivan. Aj to má nejaké odôvodnenie, že prečo Ivan? Ja som sa na neho pozrela a na tej fotke a rozmýšľala som teda, že ako by som mohol volať. Myslím, že v Cat Paradise mu dali meno Hero, ako hrdina teda. Áno, to aj teda sedelo. A ja, ak som ho tak videla, tak si hovorím, že bože, to je Ivan. Neviem, niektorí ľudia majú problém asi trošku s tými ľudskými menami pre zvieratka, ale u nás sa to dozujalo v rodine, takže tak som sa rozhodla pre Ivana. No. Keďže vy sa teda špecifikujete na tie mačky, tak je to asi potom teda ich tam teda viac ako možno v nejakých iných útulkoch alebo občianskych združeniach. Koľko ich máte momentálne teraz? Momentálne teraz asi aj 50. Sú to všetko vlastne zachránené, alebo čo si môžeme pod týmto číslom predstaviť a vlastne to, možno akým spôsobom sa dostávajú ku vám? Sú to zachránené mačky, dostávajú sa k nám z ulice, takže niekto nám nahlási, že je niekde opustená mačka, alebo že je niekde mačka, ktorá sa chystá rodiť, že je proste kotná a že vlastne nemá ani dostatočnú stravu a že tam stráda na tej ulici. No a preto, a my potom ideme a skúsime sa tú mačičku presvedčiť, že u nás jej bude lepšie. Máte nejaké podmienky, kým ju príjmete, respektíve možno k sebe zoberiete, že za akých okolností teda môže prísť k vám, respektíve čo je na to potrebné, aby ste tú mačku prijali? Áno, mačka musí byť v karanténe. Musí ako byť dlho? V karanténe minimálne 14 dní, minimálne. Lepšie je aj 3 týždne, keď je. A
ona nemusí zo začiatku vykazovať žiadne známky choroby, ale ono dosť často na ten tretí deň sa nejaká choroba spustí, keď tá mačka ako keby tak opadol ten stres z nej, že už nemusí vonku sa starať sama o seba a niekedy tak na ňu proste to dolahne, že vtedy sa spustia práve tie choroby. O čom hovoríme? Čo si môžeme predstaviť pod takou chorobou? Hovoríme taká mačacia nádcha, kýchanie, prskanie, normálne výtok z nosa, môže to byť a rôzne takéto kašľanie, rôzne takéto choroby. Niekto môže mať aj predsudky, že možno tie mačky z ulice sú besné nejakým spôsobom, že sú potom aj pre ľudí nebezpečné. Vieme možno povedať, že či sa naozaj stane taký prípad, že je besná, ako potom postupovať? Aké sú tie postupy vlastne potom, čo tú mačku vy zoberiete k sebe? Takto, my keď mačku odchytíme, tak my zisťujeme, že ako je to s ňou, či je nejaká veľmi divoká. Nemysleli ste besnotu tým, či áno? No, môže byť aj besná tým, že je na ulici, alebo aj besná. Niekde napríklad dojde aj ku stretu s inou mačkou práve to v tej prírode a tak ďalej. Môže byť aj besná, ale besnota sa veľmi dlho u nás nevyskytovala. Mm. Práve na východnom Slovensku sa nedávno vyskytla, takže môže sa teraz už aj stať. Ale predtým sme sa s takým ničím nestretli roky dozadu. No, ak je mačka veľmi divoká, tak urobíme len to, že ju proste veterinárne ošetríme, vykastrujeme a vrátime ju naspäť na jej pôvodné miesto. Mm-hmm. Lebo takú mačku nemá význam siliť, aby žila niekde vnútri, aby žila niekde s majiteľom. To nemá proste význam. Mm-hmm. Na ulici je veľmi veľa mačiek, ktoré sú prítulné, mojkavé, milučké a ktoré si to budú vážiť. Mm-hmm. Že sa dostali do domácnosti a že majú taký úžasný dom ako túto u Ivky. Ty sa napríklad nebala si zobrať, lebo sme aj v úvode spomínali práve, že napríklad niekto tým aj ušetrí finančné prostriedky, podporí tú dobrú vec. Ako si to mala ty, čo bol možno tvoj hlavný dôvod alebo motív, prečo si sa rozhodla ísť cez občianske združenie a nie napríklad ako niekto si potrpí vyslovene ako aj u psov, niekedy aj u mačiek na tie papierové zvieratá? No, ja som o papierovej mačke ani neuvažovala vôbec, aj keď samozrejme veľmi sa mi páčia, ale tiež skôr inklinujem vlastne k týmto zvieratkám z ulice alebo presne k tomu, aby som ich mohla teda nejak zachrániť. V podstate všetkých kocúrov, čo máme v rodine, tak sú zachránení. Koľko ich máte, keď hovoríš kocúrov? No, moji rodičia majú jedného kocúra a moja sestra má vlastne tiež a plus má ešte psíka, tiež takého ešte z útulku. Lebo mi to príde presne také, že aj pomôžem jednak aj tomu OZ-ku, jednak aj vlastne tej mačičke, že môže mať taký krajší život a v podstate aj si ho nejak tak predĺžiť a skvalitniť, lebo je pravda, že som aj tuto pri mojom kocúrovi rozmýšľala nad tým, že on je v podstate taký divoch, ale veľmi prítulný. On sa veľmi rýchlo aklimatizoval naozaj. Hneď ako vyšiel z prepravky, tak v podstate ako keby bol doma, mal zdvihnutý chvostík, hneď sa obtieral, priadol, bol taký spokojný. Ale presne mi napadlo, že možno či by mu vonku nebolo lepšie práve takouto divokosťou. Ale keď sme sa bavili o tom aj s kamarátkou, tak ona mi presne povedala, že minimálne mu tým predĺží život. Pretože je to nebezpečné pre tie mačky predsa len byť takto vonku, kde ich môže zraziť auto alebo hoci čo iné sa im teda môže stať. Tak tá ulica je taká nebezpečná. Takže je to takto lepšie ho vlastne mať. No a plus ja som sa rozhodla preto, lebo mať mačku v domácnosti je vlastne veľmi príjemné. Nie každý má rád mačky, lebo sú veľmi špecifické. Sú to také osobnosti a nedajú sa úplne vychovať a vycvičiť, aspoň teda z mojej skúsenosti. Ale práve tým sú pre mňa také, že sa mi páčia vlastne, že majú tú svoju osobnosť, idú si to svoje vlastne a mne je to vlastne veľmi sympatické, ale popri tom vedia byť aj veľmi láskavé. Mm-hmm. Je to tak, že vedia vycítiť aj tú takú, keď je ti proste zlé v živote, keď napríklad keď som chorá alebo keď som aj smutná, tak ten kocúr príde, obtre sa o mňa alebo je pri mne, že vycíti vlastne takú tú slabosť a nie je mu to jedno. Takže naozaj to takto je a je to veľmi príjemné, je tam taká príjemná energia potom v tom dome alebo byte.
Mali by sme sa nejako pripraviť na ten príchod mačky domov, čo treba urobiť, alebo jednoducho si myslím, že chce mačku a dá sa to naozaj z pol hodiny alebo zo chvíle na chvíľu realizovať, alebo treba nejako mu to zázemie alebo jej teda pripraviť doma? Určite treba pripraviť zázemie a určite si treba nejak tie priority stanoviť, že keď je napríklad chce mať mačku a mám nejaké drahé koberce, tak musím s tým počítať, že možno mi ten koberec aj poškrabe. Ale určite je dobré zakúpiť škrabadlá. Dobré sú vysoké škrabadlá, viac miest, aby tam bolo naležanie, aby to bolo proste také, aby mala mačka tie svoje, ako keby kvázi, aby niečo mohla vlastniť. Áno, a aby to mohla vlastniť, aby to bolo len jej. Takisto toaletu, veľmi dobre je krytá toaleta. Ja vždy odporúčam klientom tak, že keď mačička ide od nás do nového domova, takže najskôr nech jej tú toaletu, dajú tú striežku dolu, nech ju naučia na tú otvorenú toaletu. Keď bude naučená na otvorenú, tak nech potom dajú striežku. A keď už bude veľmi dobre naučená aj na striežku, tak môžu skúsiť aj tie dvierka lietacie. Mhm. Čo iné by sa malo ešte zabezpečiť? Okná niekomu napadnú? Sieťky sú častokrát diskutované, či je to dostatočné na to, aby tá mačka predsa nejakým pohybom nárazom to nezlikvidovala, nevypadla. Áno, tie sieťky sú nebezpečné, to je pravda, že nie je to až také úžasné. Niektorí ľudia si dávajú také tie mačacie siete, ale ani to neviem. Myslím si, že aj to by mohol niekto asi, nejaká mačka by to mohla vytrhnúť. Ťažko povedať. Ono je dobre vlastne, keď máte tú mačku, keď ste doma, tak je dobre, že aby bola pod dozorom. A keď nie ste doma, tak lepšie je mať určite istejšie tie okna mať zatvorené. Ani ventilačky nemať otvorené. Ty si sa nejako špeciálne A ešte ste chceli dopovedať? Pokiaľ teda chcete to mať otvorené, tak existujú v niektorých obchodoch špecializovaných pre mačacie nábytky, tak existujú také, čo sa dá namontovať na okno, také plastové zábrany, že tá mačka sa tam nevyškrabe. A tým pádom môže byť tá ventilačka otvorená. Ty si sa, Ivulka, nejako špeciálne pripravovala na príchod. Ivana. No, ja som sieťky už napríklad mala, tie v podstate od začiatku, odkedy som v tom byte. A samozrejme, záchod som si nachystala, podstielku, alebo teda ja používam piesok mačací, takže to som mala. Nakúpila som mu misky pekné, aby mal všetky, aj na vodu, aj na granulky, aj na také tie meská, čo mu dávam. A čo ešte? Hračky. Tie zabezpečili moji rodičia. Takže to som nemusela. Čo máte? Kopka? Čo je to typické? No, pri mačkách sú najlepšie. Akože tam sa neoplatí úplne investovať. Ale zase môj, podľa mňa, kocúr je trošku špeciálny v tom, že on naozaj oceňuje všetky hračky. Takže veľmi dobre sú také tie údičky. Potom teraz máme veľkú zábavu s loptičkami, takými mekými futbalovými, tak tomu hádžem. A už som ho tak aj naučila, že vždy ráno, keď sa naje, tak uteká na postiel a tam mu hádžem tie loptičky a tam ich odráža, tak má takéto zábavy. No a myšky, samozrejme. Mm. To akože také tie akože myšky. A ešte klpka, hej, to, čo si spomínala, alebo nejaké motúziky, také keď človek chce, ani nie, že ušetri teda, ale že pre niektoré mačky je to zbytočné, lebo najlepšie sa zahrajú presne s motúzikmi, s taškami papierovými a s takýmito vecami, no. A čo ešte? No teraz som mu akurát kúpila takéto vysoké škrabadlo, kde má vlastne aj taký domček, miesta náležania, je to vysoké asi 140 cm, takže má to dostatočne vysoko, lebo oni však tú výšku vlastne potrebujú. Takže a celkom to, myslím, že to celkom ocenil. Mám pocit. Keď sme spomínali práve to čistenie, ten piesok a tak ďalej, tak vlastne možno niektorí ľudia by sa báli práve mačku, pretože psík ten sa vie naučiť chodiť von, ako je to vlastne s tými potrebami mačky, že či to tam nesmrdí, že či práve ten piesok je možno vhodnejší ako niečo iné, čo by ste poradili ľuďom, že je vhodné, ak by nikto nechcel v podstate cítiť doslova, že v tom byte býva mačka. No, hlavne treba dbať na tú hygienu, že vlastne treba tú toaletu čistiť. To je dôležité. A sú rôzne tie podstielky. Napríklad je aj taká stofu, taká metovo-zelenej farby, trošku je navoňaná
A vlastne vyzerá to veľmi príjemne v tej toalete. Keď si to pravidelne čistíte, tak to vôbec nevyzerá zle. Alebo potom ešte je taká silikátová podstielka. Tam vlastne sa... To je také, že sú tam aj rôzne farebné guličky a vlastne nevyberá sa všetko. Keď sa matička vycíka, tak to sa nevyberá. To je vlastne, oni to nasiaknú tie granulky a potom už keď je to, oni píšu, že 21 dní vydrží pri jednej mačke tá podstielka. Tak proste, keď už vidíte, že už by to nebolo vhodné, že už to vyzerá, že to už nejak trošku je cítiť, tak potom to treba celé vymeniť. Mm-hmm. Líši sa nejako tá starostlivosť o zvieratko, ktoré príde práve, poviem aj z ulice, alebo z nejakých nepriaznivých podmienok, pretože vieme, že nie všetky majú taký šťastný osud, že v podstate len na tom strome sú. Vieme, že sú rôzne prípady, doslova, že aj strieľali po tých mačkách, všelijaké naozaj hrozné scenáre. Či treba nejakým spôsobom inak pristupovať a následne sa starať o tú mačku, ktorá s niečím takýmto prešla, vlastne ako by ste vy odporúčali adaptáciu takej mačky, aby vyzerala? No, ak myslíte teda na takú mačku, ktorá je veľmi bojazlivá, tak ono je dobré v tej karančnej klietke, kde ona má tú svoju, dať jej tam taký priestor, kde sa môže aj schovať, napríklad prepravku, potom toaletu tam má, a dá sa jej tá miska s vodou a vlastne treba na ňu milým hlasom, netreba siliť nejako tie kontakty. Je lepšie, nech tá mačička si najskôr zvykne, že sa nemusí toho človeka báť. Mm-hmm. Dobre je sa jej milo prihovárať takým zvýšeným hlasom, takým jemným, ako napríklad deťom sa prihovárame, to veľmi oni oceňujú. Môžete povedať ako názornú ukážku, že napríklad čo jej povedať? Ano. Normálne, že ahoj, alebo akým spôsobom jej popriať dobrý deň, kľudne môžete takú názornú ukážku. Ahoj, miláčik, hladnúčky si, dieťatko moje krásne. U mňa je každá mačka dieťatko moje krásne. Takže asi takto nejako. Má potom šancu aj takýto jedinec sa vlastne začleniť a tým potom ľuďom znova dôverovať? Áno, áno, má šancu, ale sú aj také prípady, kedy naozaj tá mačka je naozaj veľmi divoká a v tom prípade je naozaj lepšie ju vrátiť na svoje pôvodné miesto a nechať ju tam proste vykastrovať, aby sa nerozmnožovala, aby snažiť sa jej zabezpečiť aspoň to základné očkovanie, tie základné odčervenia a skúšať takto a potom ju krmiť. Ale to sú také minimálne prípady. Ojedinele dosť. Keď sme pri tom rozmnožovaní, možno by niekto aj povedal, lebo sú aj prívrženci, aj odporcovia toho, že napríklad niekto by povedal možno, že takýchto mačiek je veľa na ulici a tak ďalej, že hrozí to premnoženie. Máte nejakým spôsobom reguláciu nad tým, alebo viete presne možno, kedy je potrebné už nepríjmať mačky, alebo poviem, že doslova, že tento prípad napríklad už sa neoplatí zachrániť, alebo tak, aby nedošlo k tomu teda premnoženiu, respektíve ich nebolo veľa na tej ulici. Ako to je vlastne s touto reguláciou? No, tak reguláciu by mali vykonávať obce podľa zákona, ale to nevykonávajú, pretože majú kopu iných vecí na starosti, ktorými sa asi zaoberajú skôr ako reguláciou mačiek. Môže sa potom stať teda, že napríklad končia v takýchto združeniach možno aj nadbytočné v úvodzovkách kusy, ktoré sa nedajú prijať? Už nie je možné z kapacitných dôvodov ich vlastne nikam umiestniť? No, oni vlastne... Každé združenie si to rieši podľa seba, tie kapacity, a keď sa niečo stane, keď sa stane nejaký prípad, že dostaneme informáciu, že je chorá mačička, tak my vždycky hľadáme nejakú možnosť umiestnenia. To hľadáme vždycky. A potom už je len na tom nahlasovateľovi, teda, že či je schopný nám tú mačičku dopraviť, alebo niektorí nahlasovatelia sú veľmi šikovní a vedia nám tú mačičku dopraviť na veterínu. Mm-hmm. A tá mačička napríklad na veteríne je týždeň, dva, tam sa lieči, ak je ťažko chorá, robia sa aj základné testy, lebo mačky ešte môžu mať také špecifické dve choroby, ktoré keď ich majú, tak už sa nevedia s nich vystrábiť. Mm-hmm. Čo to je? Je to mačací AIDS a mačacia leukémia. Mm-hmm. Ako sa prejavujú a čo potom nasleduje, keď ich majú vlastne, tak sa musia utratiť? Nemusia sa utratiť, ale napríklad tá mačacia leukémia, to je veľmi nepríjemná choroba, lebo tá sa dosť nepríjemne aj rozmnožuje. To nie je len takým, že by sa mačky pobili alebo tak. Takže tá sa veľmi rýchlo vie rozšíriť aj na ostatnú populáciu mačiek. Takže tam je dobré potom tú mačku odchytiť a nájsť taký domov, kde bude buď sama, alebo zrovnako
s mačkou s rovnakou diagnózou. Ako taká mačka vyzerá, keď ju človek na ulici uvidí, aby napríklad vedel, že práve táto mačka trpí týmto? Vyzerá evidentne choro a môže mať zápaly v ústnej dutine. Mhm. To je teda ten prvý typ ochorenia? Áno, to je tá leukémia. No a ten FIV, takže to je taká, to je vlastne mačací AIDS, tak to nie je až taká strašná choroba, tá sa rozmnožuje, tá choroba sa prenáša vlastne tými bitkami tých nekastrovaných mačiek, tým zápasom vlastne o dominanciu. A tam, keď tá mačka sa odchytí, vykastruje a v podstate už nemá tú túžbu sa rozmnožovať, tak potom už nie je taká infekčná vlastne, lebo už nevyhľadáva tie bitky a žije si takým kľudnejším životom. Keď sme pri tých ochoreniach, tak možno pri tom, alebo tých problémoch ostanem, tak sa opýtam, či evidujete možno nejaké zvýšené, teda buď ochorenia, problémy s tými mačkami, ktoré sú z ulice, práve oproti tým, ktoré sme už porovnávali možno papierovým, alebo teda takým, čo si neprešli, možno aj nejakým peklom, alebo nejakým tým príbehom. No tak na Slovensku je dosť chorých mačiek z ulice. To je naozaj je to taký veľký problém, že tie mačky trpia herpes vírusom, kalicivírusom, niektoré prídu aj o očka, ako je takých prípadov veľmi veľa. A to je vlastne kvôli tomu, že tí ľudia, ktorí majú na dedinách mačky, tak ich nekastrujú. Tie mačky sa rozmnožujú medzi sebou, ako napríklad matka so synom a tak, že vlastne tam sa tie choroby rozmnožujú viac. Čiže nejaké odporúčanie je teda asi kastrovať tie mačky, teda, že to je jedna z vecí, ktorá by mohla pomôcť? Určite by pomohla táto vec aj šíreniu, teda zamedzila by šíreniu týchto infekčných chorôb. A poďme k Ivanovi. Ako sa adaptoval u teba? Ako sa mu páči? Ako to u teba teraz vyzerá predtým, ako prídeš do televízie? Joj, nestíhaš ako niekto kvôli deťom? Nie, je to v pohode. Našli sme si taký systém, teda ja som si s ním našla systém. A, lebo tak on má tendenciu, keď odomýkam dvere, že by si tak akože vyšiel na tú chodbu. Ale neušiel nikdy ani tak. Dávam na to veľký pozor. Samozrejme. A myslím, že sa veľmi dobre adaptoval, len je to teda mladý kocúr, ktorý bude mať v júni rok, takže oni sú vtedy ešte takí divokejší, aj v podstate po tej kastrácii. Takže máme pravidelné budenie v noci o druhej, o tretej. Ale tak ja ho mám rada, ja som ho chcela a vedela som, do čoho idem. Takže a viem, že časom sa to určite zase trošku skľudní. Ale je pravda, že musím uznať, že on ako prišiel, tak prvé týždne, alebo prvý mesiac bol taký, že asi sa tak ešte rozkukával, aj keď bol v pohode a nebudil ma v noci. A až potom, ako keď si osmelil. Tak... Áno, on sa tak akože osmelil tak, a už si bola si istý, že zostáva, tak už sa tak začal prejavovať. Ale ja som vždy aj hovorila, že ja chcem proste takého kocúra, ktorý je aj trošku v úvodzovkách, teda taký živý alebo taký aj zlý trošku, ale tak akože v dobrom naozaj myslené, že nech mám aj takú tú zábavu. A takže ja som s ním úplne zrozumená. S výberom spokojná. A veľmi som spokojná, no neolutovala som to ani jeden deň. Naozaj, je to radosť. Podľa slov jednej veterinárky útulky vedia rozlíšiť aj povahu mačky. Tak aké vlastne tie povahy mačiek možno existujú? Tak ako aj ľudia sú rôzne, tak aj tie zvieratá sú rôzne. No niektoré sú také submisívnejšie, niektoré sú také dominantnejšie tie mačky. Alebo vo vzťahu medzi sebou, alebo áno, môžeme hovoriť aj k tomu človeku? Vo vzťahu medzi sebou. K tomu človeku. Niektoré mačky sú také naozaj, že smelšie, že ja mám také, to sa volajú, že vítacie. Že tie, ako náhle zazvoní zvonček, tak proste oni idú k dverám. Stoja automaticky. Áno, automaticky stoja a takých mám štyroch. A potom sú to ešte ďalší, ktorí zase vlastne sa schovajú pod posteľ napríklad, alebo pod gauč sa schovajú, nevyjdú von. Proste sú rôzne tie povahy, tie mačacie. No. Ktorú máš ty, Ivik? On ťa víta už pri dverách. Hej, od začiatku. Hneď. A on je taký veľmi nebojacný. On sa nebojuje ani cudzích ľudí. On vlastne aj naši, keď ho prišiel hneď prvý deň pozrieť, ako prišiel, tak pri prvom ležal pri mojom otcovi. To bol prvý spánok s mojim otcom. Hneď sa o neho tak oprel a bol taký úplne v pohode. Proste on je taký bez ostychu. Úplne bez pudu seba zachoví, bez ostychu, bez hanby.
Tak, mm-hmm. tak som si to predstavovala. Ono poznáme tiež rôzne tie rasy mačiek alebo typy druhy a vlastne podľa toho, akú mačku si predstavujem, častokrát si ľudia vyberajú. Napríklad som sa dočítala, že britská modra je pokojná, veľmi introvertná a taký aj mojkáčik. Nie je teda mojkáčik, tak nie. Nepoľadkáte. A rovnako mm-hmm. tak aj perská mačka, rangdoll alebo aj maňská. Tak aké možno by ste ešte povedali nejaké typy mačiek, keby sme ich chceli nejako mečovať s tými ľuďmi, teda že ku komu sa aká hodí, keď je niekto napríklad introvert, sme povedali extrovert, alebo možno keď niektorá mačka si vyžaduje viac pozornosti, že teda ten majiteľ by mal byť viacej doma, naopak niekto, kto nebude chýbať mačke, keď nie je doma, vieme možno takto porovnať a ľuďom možno dať návod, že teda ktorá mačka je pre koho vhodná. No určite sú také divokejšie a veľa pozornosti a veľa sa s nimi treba hrať, sú bengalské mačky. Mm-hmm. A tie britky naozaj sú také chladnejšie, že oni nie sú až také veľmi hladká. Sú hladkacie, ale nie až tak veľmi. Mm-hmm. Nie sú až také. A úplne najviac hladkacie a najviac prítulné sú tie, ktoré ste zobrali z ulice. Pretože tie si to tak vedia vážiť a tak si vedia užívať to svoje ležovisko s majiteľom v posteli, proste oni sa vám vedia rozdať, oni vás bezhranične milujú. Oni sú také vďačné. Áno. Hej. Že si to uvedomujú teda, že, áno, že áno. Vlastne tu. A to si presne aj všimla aj tá veterinárka, že aj keď sú krížené, takže tú povahu im určuje aj konkrétna farba. Tak vieme povedať, že možno mačka, ktorej dominuje čierna, aká je farba, alebo ktorej biela, ako to je teda s tými farbami. No tie biele sú také špecifickejšie, tie mačky. Oni sú To nie je mačka úplne, že z ulice. Mm-hmm. To je nejaká taká trošku krížená s niečím. A oni sú také špecifickejšie. Ja mám tiež bieleho kocúra. A on mi dal do laty všetkých, ktorí prišli pred ním. Mm-hmm. A on je taký, že na ňo som si veľký pozor musela dávať, že aby som ho hladkala a mojkala len vtedy, keď on chce. Čiže to biely? Áno, uh-huh. ale ostatných mám takých, že proste to môžem prísť hoci kedy, chytiť ho do náručia, hladkať, vystískať, ale proste olíka nie. To je on, ten biely olík. Uh-huh. A ty, Ivy, ako to vnímaš? Chce sa mojkať, nechce sa mojkať? No, väčšinou sa chce, a keď nechce, tak musí. Aj to výla. Má smolu. Ale nie, tak zase on má výfacka, keď nechce. Takže, no. Ale je taký, že myslím, že aj v pohode vždycky s týmto. A môžeme sa pozrieť možno aj na to správanie. Mňa upútalo, keď Ivulka povedala, že napríklad prišiel jej otec a automaticky teda ten kocúr išiel k nemu. Myslíte, že z neho niečo cítil, alebo to správanie niečo znamenalo, že prečo práve on? No takto, ten kocúrik bol, koľko mal mesiacov, keď prišiel k vám? On mohol mať tak 6-7 mesiacov? No tie mačiatka, oni sú také prítulnejšie, mm-hmm. oni sú také smelšie, sú zvedavé. Mačky sú veľmi zvedavé, preto oni, tie, ktoré sú smelé, tak chcú ísť aj napríklad, keď sa otvoria dvere, tak radi by vyšli na tú chodbu. Mm-hmm. A tie, ktoré sú bojazlivejšie, tak tie sa radšej schovajú pod postel, keď sa otvoria dvere. Mm-hmm. Ale tie mačiatka, u tých mačiatok je to tak, že oni keď nie sú nejaké veľmi divoké, tak oni sú také prítulnejšie a tak idú k ľuďom. To je pravda. Napríklad ja mám takého vitacieho kocúrika, že ten, keď kdokoľvek prišiel ku nám si zobrať svoju mačičku, ktorú som mala v dočaske, tak on každého vyhladkal, vyobtieral sa od neho. Proste s každým sa chcel hrať, s každým sa chcel kontaktovať. To v niektorých mačkách to je. A niektoré sú zase také, že sa radšej schovajú. Mm-hmm. Ale možno záleží od toho, že aj čo si zažili, lebo aj napríklad zažili. Presne, áno. Že moja sestra mala mačiatko, také čierne, z cintorína. Tam vlastne to bol taký smutný príbeh, lebo ako jediné prežilo vlastne aj z toho vrohu. Mm-hmm. A ani vlastne tá matka mu neprežila. A ono muselo na tom cintoríne zažiť niečo zlé vtedy, mm-hmm. ešte za toho mačiatka. Aj keď si ho zobrala, tak bol vlastne veľmi bol bojazlivý, veľmi od začiatku. A doteraz taký aj pri cudzích ľuďoch presne, že je taký, že sa schová pod postiel alebo pod gauč. Na ňu je zvyknutý, mm-hmm. samozrejme. A ja keď som ho strážila, tak on v podstate po zhruba jednom dni prišiel za mnou.
ale tak ešte prikrčene, že je taký veľmi nedôverčivý. Takže on má takú tú minulosť asi krutú, takže tam mu to aj zostalo v tej hlave, že tam sa to nezmení asi ani v dospelosti už. Uh-huh. A čo hovoríte možno, keď chce niekto mačičku zobrať so sebou von, venčenie, na vodítku, ešte keby sme sa pozreli, vieme naučiť mačku na vodítko, čo by ste odporúčali, akú máte skúsenosť možno s týmto? Vieme. Je to, doporučuje sa to pre také mačky, ktoré sú naozaj veľmi živé. A určite by som dávala taký ten postroj, taký hrubší, taký skoro jak vestičku. To by som určite lepšie dávala, ale musí to byť mačka, ktorá je aj smelá, pretože taká introvertná mačka alebo taká submisívna mačka sa môže dozláknúť rôznych zvukov a vtedy oni neviem akým spôsobom proste hudiny, jednoducho výjdu z toho. Utečú, výjdu proste a potom ľudia plačú na Facebooku, že proste stratila sa mačička. Takže treba naozaj na to dávať pozor a treba si byť istý a vedieť aj tú povahu odhadnúť tej mačky, že teda či to bude pre ňu vhodné alebo nebude. Viem, že zvieratkám by sa ani nemal dávať ten názov alebo titulovať ich ako darčekom, ale povedzme teraz sa blížia napríklad vysvedčenia a možno práve veľa detí by chcelo taký v úvodzovkách darček, teda možno splnený sen, to nazvíme možno mačku. Kedy je možno vhodné takto dieťaťu splniť takýto sen a premostila by som k tomu, že či je možno si to možno vyskúšať práve napríklad formou tej dočasnej starostlivosti, či je to možno ideálny stav, ako áno, zistiť. Áno, to je veľmi výborné, keď náhodou v rodinách chce mať mačku a nevie, že ako to dieťa sa bude o ňu starať, sľubuje ono, že sa bude o ňu starať a potom sa nechce starať, takže vlastne tá dočaska je na to veľmi dobrá. Mne je ťažko hovoriť o tom, že v akom veku je vhodné dieťaťu dať mačku, pretože ja som sa s ryšavým kocúrom v kočíku už narodila. Takže ja som bola dieťa. Ja som bola dieťa, ktoré malo prakticky od pár mesiacov mačku. No a ako by teda tá starostlivosť dočasná vyzerala? Môžeme, nech majú diváci predstavu, ako to vlastne vyzerá. Chcem mačku a čo teraz urobiť? Podpisuje sa zmluva o dočasnej starostlivosti, takisto ako sa podpisuje zmluva o adopcii, tak teda pri dočasnej starostlivosti sa podpisuje takáto zmluva. A teraz už je na tom dočasnom opatrovníkovi, že či on chce mačičke kúpiť sám toaletu, prepravku, či jej sám chce kupovať aj stravu. Potom máme zmluvné veteriny. Každá mačička, ktorá k nám príde, ide najprv na tú zmluvnú veterinu, vystaví sa jej preukaz, tam sa jej zapíše, že bola odčervená, odblšená, odsvrabená, že približne sa určí vek, zapíše sa meno, dá sa čip a vlastne začipuje sa na naše občianske združenie. No a vlastne takúto mačičku by si už potom mohol dočasný opatrovník zobrať. Pokiaľ tá mačička nie je očkovaná ešte vôbec, tak tam je trošku problém, ak má on svoju mačičku. Takže vtedy dávame očkované mačičky ako k druhej mačičke do dočasnej starostlivosti. A pokiaľ tá domácnosť je bez zvieratka, tak vlastne tam by sme mohli dať aj takúto mačičku s tým, že neočkovanú, s tým, že potom by mohli doporučujeme chodiť teda k našej veterinárke, ktorá vystavila preukaz mačičke a ktorá o nej vie, kedy jej dávala tie rôzne ostatné ošetrenia a vlastne vie, že kedy je vhodný čas na to očkovanie. No a samozrejme, pokiaľ mačička je dospelá alebo je vo veku, ja neviem, samica, keď je tak nejakých 5-6 mesiacov a kocúrik, keď je tak okolo 7-8 mesiacov, tak samozrejme postupuje kastráciu. Čiže aj na tom záleží, keď mačka príde zvonku, že teda aký je ten vek. Ak je ten vek vhodný na kastráciu, tak samozrejme čím skôr ide kastrácia. Nemusia sa ľudia obávať, že by to bolo nejaké záväzné. Ak náhodou zistia, že teda toto nie je ich cieľ, smer, cesta, môžu kľudne mačku vrátiť, nič sa nedieje. Nič sa nedieje, práve že my to vyžadujeme, aby nám mačku vrátili, aby nás o svojej situácii aj finančnej, aj zdravotnom stave mačky informovali, aj keď si mačku adoptujú. A my na tom trváme, že my sa o tú mačku postaráme, keď sa nebudú môcť oni o ňu starať. My na tom vlastne trváme, že aby nás informovali, aby nám ju vrátili. Tak sme dali divákom na záver teda praktické rady, ako to funguje. Ano. A Ivoľka, ty také emočné možno, prečo by si ľuďom odporúčila si
adoptovať mačičku a práve takú z ulice a nech sa neboja možno nejakých predsudkov, že bude divá, že bude nevychovaná a tak ďalej, čo by si na záver povedala? No, zopakujem to, že za mňa je to dobrá energia v dome alebo v byte teda, že tá mačička alebo kocúrik vedia prejaviť tú lásku. A je to proste veľmi príjemné. A je to aj zábavné, naozaj. S nimi je veľká sranda, tam ani telku nepotrebuješ vlastne. Lebo oni, keď sa začnú hrať, aj sami so sebou, tak je to veľmi srandovné. Takže za mňa určite. Ale musí mať človek, áno, vzťah k tým mačkám, lebo je to predsa len také špecifické. Dobre, tak ja vám ďakujem za dnešný rozhovor a teda prajem veľa šťastných chvíľ s mačkami tebe doma, vám teda v občianskom združení. Všetko dobré. Ďakujem. Ďakujeme pekne. Onedlho budú deti dostávať vysvedčenie, ak si vaša ratolesť želá nejakého domáceho mazlička, práve napríklad mačku, rozhodne si pozrite náš dnešný rozhovor. Navyše sme vám dali nejaké tipy a triky, ako pripraviť svoju domácnosť, ak sa chystáte mačičku si zaobstarať.